Ahojte, ja som Dúha a v dnešnom videu si zahráme Dress to Impress. Takže téma je obľúbená estetika. No a moja obľúbená estetika je celá dúhová, takže to je to, čo pôjdem spraviť. Dáme si sem tvár, ako napríklad túto. Nepočkať, ešte si chcem pridať aj nejaký make-up. Tento dúhový a toto. Ďalej si dám toto tričko, pretože to je moje obľúbené. A okrem toho pridali sem takúto možnosť, že si môžeš vybrať vlastne z akého to bude materiálu a je tu, že dúhový a spraví to takýto efekt, takže to si dám asi na všetko, keďže chcem byť teraz celá dúhová. Takto. Dám si ešte nejakú sukňu, asi modrú, takto. Asi. Ešte nemám vlasy. Dám si asi tieto obyčajné, dám si hnedé. Ešte nejaké topánky. Tieto. Nie čierne, biele. A pančuchy. No, neviem. To. Len biele. Dobré. Ešte by som si mohla dať taký ten... Neviem, čo je toto, proste sa to dáva na brucho. Ešte tu je jeden taký vo VIP. Treba pridať nejaké accessories. Možno takéto okuliare. Len ich dám do biela, lebo všetko mám momentálne ako accessories biele. Tieto sponky si dám, to sa k tomu hodí. Čo ešte dám k tomu? Toto možno? Ja neviem už. Je to stále také suché, neviem, čo tam mám dať. Možno toto na ruky. Biele. To som úplne pokazila. Rýchlo preč. No. No výborne. Budeme sa tváriť, že to tak malo byť, no. Táto je zase celá do biela. Tomu by som dala asi 4. Čože ona má srnku? Nie, ona má soba? Odkiaľ zobrala soba? Ja chcem tiež soba. Čože? Ja som ho nikde nevidela, to je nejaký nový kód, alebo čo je to? Táto je taká klasická, tej dám 3. Vyzerá, že ide si spať, alebo čo? Teraz ideme a dáme nejaké pózy. A budem sa tváriť, že to tričko tak má byť. Dáme tieto. To sú nálad. Clean girl. No, táto je taká basic. 2. Tak a prehrala som. No, neprehrala. Pozriem, koľko tá som. Som 5. To nie je až také zlé. Mám 14 hviezd. Keby tam prešlo to tričko, tak by to vyzeralo vlastne takto. Pozbierame peniaze. Inak, ak by ste nevedeli, tak tu je takáto tajná miestnosť. Tu sú ešte peniaze. Nejaké obrázky. Ďalšia téma, anieli versus démoni. Chcem byť aniel alebo démon? Asi budem démon. Tá je moc. Takto asi červenú. Rýchlo musíme dať nejaký make-up. Tento môžeme dať, to je taký uplakaný, možno to je smutný démon alebo niečo. Aj toto. Toto. Dobre, tak toto nechám. Len počkať, ešte musím napraviť. Toto je dám čierne, dáme potom aj čierne vlasy. Tento make-up je dám inej farby, takejto napríklad. Ešte aj tie ústa musím zmeniť na inú farbu. Takto. Asi dáme čierne. Určite tieto rohy. Tie si určite oblečím, keby som démon. Možno aj toto. To sú nejaké opasky. Možno aj toto na hlavu. Áno. Takto. Ďalej tu bola taká vec. Presne táto. Čo ďalej? Toto.
Len to prefarbíme. Tak. Čo ešte chce démon? Toto. Bielo-čierne. Možno. Náušnice. Bielo-čierne. Takéto čižmy. Tak to som si pokazila. Alebo nie. Je to celkom fajné. Takto. Inak dneska bol v adventom kalendári nový item. A boli tu také nejaké rukavice. Ja na rukách nemám nič, takže ich tam môžeme dať tieto rukavice. Sú takéto nejaké, to sa mi tam zrovna hodí. Buď biele, alebo čierne. Čierne radšej. Ono to trochu vyzerá, ako keby mala tetovanie alebo niečo. Možno to aj je tetovanie, či? Taký náhrdelník, toto. Tak. Nie, ešte to musím... Juj, niečo som pokazila. Tak. Tak, ja si myslím, že ten démon by mohol byť aj takto hotový. Idem prvá. Dáme nejaké pózy. Napríklad tieto, mám ich už otvorené. A mohli by sme dať halloweenské. Čiže ako lieta ten démon. Dobre. Takže tu máme... oni sú dvojica, že aj aniel, aj démon. Ten aniel mohol byť lepší, mohla pridať napríklad krídla. Aj tam, kde nie je VIP, tak tam majú tiež nejaké krídla, ako má ten démon. Mohla tam dať tie krídla, bolo by to lepšie. Zabudla som ju vlastne ohodnotiť. Ďalej máme anielika. Ona to má veľmi pekné, je tam 5. To sa mi veľmi páči. No a uvidíme. Som prvá. Ty som... 1990 je téma. A to sa mi vôbec nechce robiť. Takže si dáme kožu. Dáme si nejaký make-up. Tento si môžem uložiť. Nejaké vlasy. Takéto. Ja neviem. Dáme si asi rifle. Ja neviem. Alebo toto. Môžem spraviť taký klasický outfit. Nemusí to byť presne podľa témy. Nejaké topánky. Takéto. Tak ja idem. Čo dáme? Počkaj, dám to, že si dám dole hlavu. Ako vôbec sa to k tomuto nehodí, ale... Prečo nie? Prečo si nedať dole hlavu proste? Teraz ide Star. Jemu dám 5. A inak to má veľmi dobré. Ako je to veľmi pekné, aj keď neviem... Nevyzerá to moc ako 1990, ale... Bolo to veľmi pekný fit. To je... Čo? Bestvárová žena? Tebe nedám nič, ty si asi nestihla. Teraz idú dve spolu. Dve hviezdy im dám. Teraz ide táto farebná. Má pekný fit, ale... Neviem, dáme asi 4. A Star vyhral. A ja som 4. By ste sa niekto pýtali, prečo ho poznám. Tohto Star, to kvôli tomu, že je to môj fanúšik a zvykne sa tu so mnou hrávať Roblox. A inak on mi dal, minule mi dal, ako to volá, tento Game Pass, že increase item limit, tak mi to giftol minule. Ja som spravil Sisi zo školy pre princezné. Aha, tak preto to tak vyzeralo. Sisi je jedna z môjho druhého kanála. Taký charakter. Ale tu ste asi väčšina z vás z môjho kanála, takže viete. Pre tých, čo neviete, tak mám druhý kanál ešte. Volá sa tam Toca Dúha.
No a máme crazy day. Nejaký crazy day mám spraviť, nejaký crazy outfit. Tak dáme asi ako prvé crazy vlasy. Také nejaké rozcúchané. Tieto. Nepočka, to nie je vidno. I potom si tam hentie dole a bude to vidno možno. Tieto. Dobre. Dáme preč tieto pekné vlasy. Výborne. Ešte dáme nejaký crazy účes. Teda crazy tvár. Čiže dáme nejaké iné oči. Takto, ale mohlo by byť to obočie inak. Že akože sa niečo deje. Či to ako všetko crazy, alebo ja neviem. Či toto. Takúto. Možno takéto niečo. Crazy outfit, nepočkať. Ešte dáme nejaký crazy make-up. Ale možno by nemala byť smutná. Možno by mala byť takto. Dáme jej biele obočie. Crazy make-up. Takže proste sem dám hocičo. Toto je veľmi crazy. Ale to tam nedám. Lebo to celé zničí. Toto jasné, toto. Toto, no už nemôžem ďalej. Tak budeme mať takto make-up. A proste naspamujem hocičo. Toto sem dáme. Nepočka, to tam nedáme. Lebo potom nebude nič vidno. Ja viem, čo tam dáme. Vo VIP je tá vec s tými reťazami. To keď tam dám takto. Sukňa. Parohy jasné. Táto sukňa dúhová. Toto zrovna nechcem. Toto. Je to dostatočne crazy? Ja si myslím, že áno. Crazy farby, crazy všetko. Čo ďalej? Maska? Nie, maska to zničí, potom nebudeš vidieť, čo tam je. Skúsim úplne proste dať veľa vecí. Toto. Jellyfish skirt. Jasné. Toto tu. Teraz to vyzerá ako keby z nej tieklo niečo biele proste. Také divné šaty, no. Kvetina, alebo čo to je? Čo je ešte také crazy? Nejaké to pánočky. Takéto. Toto. Neviem, či som niekedy spravila škarečí outfit, ako je tento. Jednorožcí roh, jasné. Balón, jasné. To bereme. Idem prvá, dáme nejaké crazy pózy. Takže tieto sú úplne ťa úplne rozpohybujú. Tak. Teraz ide star. Jemu dám... Neviem, či je to moc crazy, takže mu dám asi 4. Ide táto. Tá vyzerá jak Harley Quinn, asi to aj bol jej zámer. Dáme jej 4. Lebo tie vlasy má trošku inak, ako má Harley Quinn. Teda aspoň si myslím. Dobre, ide táto. Tá vyzerá, že je smutná, že mala si nejaký crazy day. Nejaký šialený deň mala. Niečo napísala. Testy mala. No, nestihla som ťa hodnotiť. A vyhrala táto Harley Quinn. A ja som 4. To nie je až také zlé. Téma je narodeniny. Dáme si dole všetko toto, čo mám na sebe. Dáme si nejaký účes. Dám si asi tieto vlasy. Tie som začala teraz tak často používať, sa mi páčia. Ďalej. Dáme nejaký narodeninový make-up. Dáme si tieto oči modrý. Dáme asi modrý proste. A dáme potom aj toto balóny.
Len také viac farebné, takéto. To je zase moc, to zase moc svietí. Takýto. Môže byť asi. Dala by som mi nejaké narodinové šaty. Tieto vyzerajú presne ako na narodiny a ešte sú aj dobre nafarbené, ako to chcem mať. Tak to nechám takto. Takáto hviezda, jasné. Tento top by sa mohol tam nakombinovať. Možno. Neviem, či sa to k tomu hodí. Čo tak toto? Počkať. Nie. To je už moc. Ten vrch je moc bledý. To musím nejako... Toto môže byť biele, alebo nie. Dáme to... Dobre, takto som to prefarbila. Čo ešte potrebujeme? Tú hviezdu by som dala inak, trošku je tam blbo. Takto. Rýchlo ešte nejakú farbičku na ňu dobrú dať, lebo nechcem tam mať tú žltú. Takto. Ešte nejaké topánky. Čo takto tieto čižmy? No, to by bolo dobre. Tieto okuliare. Áno, to sa úplne hodí. Čo tak tieto rukávy? No, keby tam modré. Takéto modré. S rúžovým. No, tak to je to podľa mňa dobré. Tak toto môže byť. Dáme tento tanec. Napríklad. Tak. Táto je celá žltá. 5 alebo 4? 4 jej dám. Ďalej máme túto. Tej dám asi 3. Mohlo to byť lepšie. Táto nesie darček, to som aj ja mohla si zobrať darček, to ma nenapadlo. Tej dáme 3. Má málo toho na sebe oblečené. A som tretia. Ďalšia téma je najhorší strach. Ja sa napríklad najviac bojím asi času. Pretože viete, ako ten čas rýchlo uteká. Ja sa bojím času proste. Tak ja spravím asi nejaké hodiny, alebo ja neviem. Čiže sa tu malujú na čierno. Neviem, akú farbu má čas bielu. Tak dáme si bez tváre. Možno by sme dali len tu nejaký, že make-up. Takto. Dáme tam nejaké iné. Niečo tam nakombinujeme. Dáme biele. Možno s takou modrou, nie. Prvé dáme biele, druhé dáme možno modré. Takto. Čas by určite nosil takéto niečo. Takto nejako. Nie sú tu nejaké... No hodinky si na seba môžem dať, ale... To je asi tak všetko. To sú takéto. Táto čo je duch? Asi. Dáme si tieto čižmy. Napíšeme, že time, že vlastne čas. Tak... A toto čo je? To je nejaký zombík. Dáme jej 3. Potom je tu táto, tá vyzerá jak duch. Ona je oceán. Nemyslím si, že je oceán biely, ale dáme jej 4. Vyhrala som. Téma je zvieratá. Tak ja budem asi nejaký leopard alebo také niečo. Dáme si pred všetko. A dáme si farbu. Alebo budem... ja viem, čo budem. Ja budem krava. Dáme si toto vitiligo a bude to vyzerať, ako keby mám také flaky, jak krava má. Dáme si
nejaký make-up. Dám toto na tvár. Takto. Aké má krava uši? To je jedno, dáme proste takéto. Takéto vlasy možno. No, dobre. Dáme ten chvost. Až na to, že krava taký chvost nemá. Ona má inakší, ale nevadí. Takýto. Toto. A dáme to hnedé. Tak. Aj toto. A to dáme tiež hnedé. Tak. Toto vyzerá skôr ako mačka, ako krava. Budem sa tváriť, že som mačka radšej. Alebo dám si dole uši, aj chvost a teraz som krava. Krava má vlastne rohy, ja som zabudla. To jej môžeme dať túto. Tak. Také, nie takéto, ale hnedé. Pôjdeme na 4. Tak. Ide teraz taká čierna mačka. Tak by som dal 4. Čože a táto vyzerá skoro rovnako. Jedna z nich kopírovala. Ale táto vyzerá horšie, takže tej dám 3. Teraz on ide. Jemu dám 4 alebo 5. Dám mu 5, lebo sa mi to veľmi páči. A on je mačka. Tak, ak to vyhral... Čože, jak to, že táto vyhrala? Tá nie je ani zviera. Koľka to som ja? Ja som 10. No nie 10 na jedenie, ale som 10 v poradí, no. Dobre, takže toto bolo všetko z dnešného videa. Ak sa vám video páčilo, môžete mi dať like alebo odber a to je všetko. Ahoj!